Áno, áno, idem s otcom. Brat je na dovolenke, takže ideme skúsiť s otcom, že ako nám to pôjde. Dúfam, že je skúsený spolujazdec, navigoval už niekoľkých jazdcov minulé roky, takže nemyslím si, že tam mal byť nejaký problém. Určite nie. Tá prevodovka už si ju skúšal, alebo len si sa previezol niekde pred dielňou? Len pred dielňou. Tu bude taký test. Áno, toto všetko funguje, len sme mali pred touto rýchlosťou sme menili defekt na rýchlosťke, lebo dostali sme tam, takže radšej sme to tam vymenili ako zničiť auto, rozbiť auto. Áno, máš pravdu, otestovali sme auto, fungovalo na 100%, čiže je dobre pripravené, len už človek neovplyvní, dostali sme defekt, menili sme na rýchlosť defekt, stratili sme 2-3 minúty tam, takže celkové umiestnenie je horšie, ale v triede sme dotiahli na víťazstvo.